A tak my sme sa snažili na nich leteť a spraviť si nejaký úvodný tlak hneď a presne streliť hneď v úvodu nejaké góly, pretože sa nám to moc nedarilo v minulých zápasoch, aby sme odskočili tým superom hneď zo začiatku. A väčšinou sme sa teraz s nimi trápili až do tretej tretiny, takže dneska sme strašne radi, že to, že sme na nich leteli, takže sme boli odmenení gólmi a nakoniec to rozhodol zápas. Slávisté vlastně během nějakých 2 třetin a kousek nasázeli v podstatě 8 gólů. Tak pomohlo vám i to minulé utkání na Slávii, kdy jste během třetí třetiny vyrovnali to utkání, pak rychle rozhodli do toho dnešního vstupu do zápasu? Ja si myslím, že áno, pretože predtým tie zápasy, tie tretiny, nebolo to úplne ono a niečo sme si k tomu povedali určite, pretože aj pred zápasom so Slaviou sme prehrávali 3-0 po druhej tretine, takže k tomu sme si niečo povedali a začali sme úplne inak hrať na tom ľade. Trošku sme to zjednodušili a nakoplo nás toho, že sme vyrovnali na Slavii a zobrali odtiaľ 2 body. To nám strašne pomohlo a takisto minulý domáci zápas s Jihlavou už bol z našej strany dobre odohratý, celých 60 minút. A dneska, ako hovorím, ten úvod určite rozhodol zápas. Takže určitá změna třeba v koncentraci na ta utkání nebo před utkáním? To fakt neviem. Skôr možno, že ideme do toho viac po hlave a viac zodpovednejšie, jednoduchšie. A je tam viac strelby a určite až šťastie. Pretože v minulých zápasoch sme ho až toľko nemali a dneska vidíte za nejakých 80 minút a bolo 3-0, 4-0. Po 7 kolech tedy stále vedete tabulku baráže, teď jste navýšili svůj náskok, takže to je asi velmi příjemný pohled pro vás. Je to určite lepšie ako prehrať, no, ale strašne je to vyrovnané, furt tá tabulka a bude to až do posledného kola boj. Takisto my už nesmieme strácať body doma hlavne, to si nemôžeme dovoliť a najlepšie by bolo hneď priviesť ďalšie body teraz zvenku, aby sa nám ľahšie dýchalo, ale tá tabulka stejne prehráte 2 zápasy vonku a ste zase dolu, takže my sa zase musíme koncentrovať na ďalší zápas a podať presne takýto víkend od začiatku. Nepozeráme tak, pozeráme teraz len na ďalší zápas, ktorý zase sa musíme na neho poriadne pripraviť a opäť hrať našu hru, čo sme hrali teraz posledné 2 zápasy, pretože fakt každé zaváhanie je nepríjemné a mohlo by nás to stáť, nechcem povedať čo. Zmínil si domácí zápasy, zatím 4 zápasy, 4 výhry. To je asi ten klíč k tomu, že ta baráž je dobře rozehraná. Jo, určite. Potrebujeme zvládnuť tie domáce zápasy a strata z domácich zápasov by bola veľmi veľká, pretože vonku sa veľa bodov nevozí celkovo v tej baráži. Takže potrebujeme si uhrať body doma a ako hovorím, získať ďalšie body vonku, aby sa nám ľahšie dýchalo a bolo to pre nás o niečo ľahšie. Člověk by řekl, že budete hrát pod tlakem a zatím mi přijde, že naopak si to jakoby užíváte nejvíc v sezóně, ten hokej. No tak možno to tak vypadá, ale ten tlak je tam veľký a určite to není, že by sme do zápasu išli s nejakou extra pohodou a určite každý si uvedomujeme, o čo hrajeme a potom už keď odskočíme súperom, tak je jasné, že to vypadá, že je to v pohode, ale je to strašne vybojované všetko a strašne oddreté. Je to ale o tom, že jde vidět, že nikoho nepodceňujete, že jste do toho nepřišli nějak namachrovaný? Jo, presne tak. Tak my sme hneď druhý zápas hrali v Jihlave a my sme stratili nejaký bod, takže sme si ho tam všetci uvedomili, že tie zápasy rozhodne nebudú ľahké a začali sme k tomu inak pristupovať a myslím, že je to vidieť. A ještě dneska důležitý to, že vlastně to netáhla jenom první lajna, že v důležitý moment jste zabrali i vy. Jo, tak to je určite dobré pre ten tým, ak sa nemusí spoľahnúť iba na tú prvú lajnu. Samozrejme, tí nás ťahajú teraz celú baráž, takže dúfame, že im to bude padať takto ďalej a keď sa pridávajú ďalšie lajny, tak